Keď ruské jednotky oficiálne prekročili hranice Ukrajiny, vtedajšia vláda Slovenskej republiky sa rozhodla poskytnúť Ukrajine vojenskú pomoc. V priebehu mesiacov postupne odišiel na Ukrajinu systém protivzdušnej obrany S-300, časti systému 2K12 KUB, stíhačky MiG-29, niekoľko BVP jedničiek, munícia, palivo a ďalší vojenský materiál. Takmer okamžite začala vtedajšia opozícia hovoriť o odzbrojovaní Slovenska. Tvrdila, že slovenské nebo a najmä kritická infraštruktúra ako jadrové elektrárne zostali bez adekvátnej ochrany. Popri bezpečnostnej rovine zaznievali aj obvinenia, že štátu týmto rozhodnutím spôsobili politici škody v stovkách miliónov eur, pretože darovali techniku bez primeranej náhrady. Po zmene vládnej garnitúry vznikol vyšetrovací tým darca, ktorý mal preveriť darovanie a odovzdávanie vojenskej techniky na Ukrajinu. 5. februára 2026 však generálna prokuratúra vyšetrovanie v tejto veci zastavila s tým, že podľa nej nebol spáchaný žiaden trestný čin. Dokonca zaznelo, že vláda mala konať ako dobrý hospodár, čo vyvolalo vlnu negatívnych reakcií. Na druhý deň prišla reakcia v podobe spoločnej tlačovky Kaliňáka, Gľuka, Gašpara, Melichera, namierená proti vyjadreniam bratislavského krajského prokurátora Rastislava Remetu. Zaznelo v nej viacero, povedzme, že kreatívnych interpretácií. V sobotných dialógoch sa zasa premiér Robert Fico v tejto téme ostro pustil aj do moderátora, ktorý vychádzal z oficiálnych vyjadrení bratislavského krajského prokurátora. No a Andrej Danko zasa žiada odvolanie náčelníka generálneho štábu Daniela Zmeka, no pozadu neostal napríklad ani Jan Baránek. Aj keď som sa tejto téme už venoval dosť podrobne, to chce nájde kompiláciu videí v popise alebo v karte komunita. No na niektoré výroky sa dnes predsa len pozrieme ešte raz, lebo úprimne. Človek by nečakal z úst takto vysoko postavených a neraz aj fundovaných ľudí argumentáciu, ktorú si vypočujete. Vyjadrenia v diskusiách nie sú zostrihané účelovo, ale kvôli dlhším pauzám a copyrightom som sa snažil vypichnúť len ich podstatu. Ak mi neveríte, ako som ich zostrihal, tak si pozrite celú tlačovku a relácie, z ktorých čerpám. Vrelo vám to odporúčujem a odkazy nájdete v popisku videa. No a nemôžeme začať ničím iným, než vyjadrením štátneho tajomníka ministerstva obrany Igora Melichera, ktorý perlí už niekoľko rokov. Za 260 miliónov eur my žiadnu protizdušnú obranu kúpiť nevieme. To znamená, že tá zostatková hodnota môže byť 260-300 miliónov eur, ale je tu aj tá reálna hodnota tej použiteľnosti. Čiže my, keď máme tieto systémy a príde na nejakú krízovú situáciu, by nám táto technika mohla pomôcť obrániť sa a chrániť Slovensko. Je pre mňa nepochopiteľné, ako môže takýto človek pracovať na ministerstve obrany bez urážky. Slovensko kupuje za asi 560 miliónov eur 6 batérií PVOčky Barak MX. Každá je zložená z 3 odpaľovacích zariadení a každé z nich nesie 8 rakiet. Jedna batéria teda disponuje k okamžitému odpalu 24 raketami a všetkých 6 batérií môže poslať k nebi naraz až 144 rakiet. Oproti jednej batérii S-300 zloženej z 12 odpaľovacích zariadení, každé disponujúce 4 raketami, celkovo teda 48. Naď so Sklenárom chceli pre začiatok kúpiť len jednu batériu rovnakého typu ako Kaliňák, ale za 130 miliónov eur, nie 200, ako sa to často uvádza, pretože tam už boli započítané náklady na nákup poľských Menpecov Piorun, teda PVOčky krátkeho dosahu. Preto nie je pravda, čo tvrdí Melicher, že za sumu okolo 250 miliónov eur si PVOčku nevie Slovensko kúpiť, lebo vie. Súčasne nie je pravda, že by Naď a Sklenár kupovali ten istý systém predraženia. Kupovali totiž len jednu batériu, čo znamená nulovú šancu vyrokovať množstevnú zľavu na jednej strane a na druhej, nech kúpite jednu batériu alebo 6, sú isté veci, ktoré musíte vybudovať bez ohľadu na počet batérií. Preto cena bola vyššia. Plus, nepoznáme kompletný balík v pôvodnej a dnešnej ponuke, pretože tá cena nie je len o odpaľovacích zariadeniach a radare, ale aj o raketách, servisnej podpore, logistike, výcviku, etc. No a ako si ešte povieme, s nemodernizovanou S-300, využívajúcej rakety po technickej životnosti, s minimálne vycvičenou posádkou by slovenské nebo vôbec nebolo chránené. Mimochodom, systém nebol vybavený systémom zabezpečujúcim nemožnosť vystreliť na vlastné či spojenské lietadlo. V praxi by teda mohol bez problémov sundať aj vlastné lietadlo. Mimochodom, s jednou batériou by sa toho veľa neubránilo. Práve preto sa dnes skupuje 6.
Tento počet už dokáže zabezpečiť obranu kritickej infraštruktúry a kľúčových vojenských objektov na území celého Slovenska. Existuje ešte opcia na ďalšie 2 batérie, ktoré by umožnili rozšíriť obranu aj na nevojenské objekty. Ak tým ale myslel Melicher, že za 250 miliónov eur si nevie Slovensko kúpiť PVOčku, ktorá pokrie celé jeho územie, tak toho ale predsa nebola schopná ani S-300. Teda klamal by v jednom aj v druhom prípade. Bohužiaľ, neschopnosť pochopiť nedostatky pri zabezpečovaní protivzdušnej obrany štátu panujú aj u premiéra. Ak niekto zadarmo dá bojaschopné stíhačky na Ukrajinu, nemôže na to povedať krajský prokurátor na tlačovej konferencii, že toto bol čin hodný dobrého hospodára. On má čo hodnotiť Poľsko, Maďarsko. V Maďarsku predsa boli uzemnené tie MiG-29. To boli naozaj staré stroje, pretože Maďarsko si medzi tým kúpilo Gripeny. Naše MiG-29 boli nielenže bojaschopné, ale boli aj modernizované. Je neuveriteľné, ako premiér Slovenskej republiky je schopný v priamom prenose využívať ľahko vyvrátiteľnú lož. Slovensko MiG-29 vyradilo 31. augusta 2022. Rozlúčili sme sa s nimi všetci na SIAFE 2022 v Malackách. Osobne som videl ich posledný prelet a bol som veľmi sklamaný, že nepredviedli žiadnu akrobáciu. Nepočul som totižto ten krásny zvuk ich motorov. Dôvody som sa dozvedel tak ako mnohí iní neskôr. Stroje lietali fakticky už len silou vôle a nebolo bezpečné, aby mohli manévrovať pred divákmi. Neboli totižto v žiadnom prípade bojaschopné, ale letuschopné boli 3 až 4. Porovnávanie s druhými krajinami je veľmi dôležité, pán Fico, pre určenie približného rámca. Samozrejme, ako sme si tu neraz povedali na tomto kanáli, nedá sa preniesť cena v jednom štáte do druhého jednak jednej. Pri Maďarsku ale ide o princíp, nie o samotnú cenu 29. Krajina využívala rovnakú verziu ako Slovensko a v dobe vyradenia z prevádzky šlo ešte stále o celkom obstojné stroje. No napriek tomu o ne nikto neprejavil záujem. Slovenské prešlo len čiastočnou, nie hĺbkovou modernizáciou, pozor na to. Aj tú modernizáciu, ale nazývať modernizáciou je sporné, pretože sa týka len zabezpečenia compatibility s NATO, ako pridanie identifikátorov vlastný cudzí, navigáciu a komunikáciu na základe štandardov NATO. A nie, aby dokázala držať krok so stíhačkami 4,5. generácie. O integrácii západnej výzbroje už nemohlo byť ani reči. Navyše, abonentská zmluva neumožňovala držať MiG-29 v plnej bojovej pripravenosti. No a tie maďarské MiG-29, len tak mimochodom, nechcel ani Poľsko a Bulharsko, ani na náhradné diely, aspoň nie za tú cenu. Možno zadarmo by ich prijali. Z tohto pohľadu sa hodí doplniť v skutku vtipný výrok Kaliňáka z tlačovky. Ak teda rada poukazovala v tom rozhodnutí, a pán prokurátor to priamo spomínal, no veď aj v Maďarsku mali MiGy, ktoré nevedeli predať ani 13 alebo 9 miliónov. Vidíte, ale stále sa ich snažia predať za tých 9 miliónov, pán prokurátor. A vy tvrdíte, že naše MiGy mali hodnotu menšiu ako 750 eur? Či koľko je dneska tá hranica? 800? A prečo si myslíte, že ľudia sú úplne... Chápem to teda dobre. Ak nie, opravte ma v komentároch. Že si ich krajina mala radšej nechať v hangároch hrdzavieť, ale snažiť sa formálne o ich predaj za pár miliónov, ako získať za ne cez 200 miliónov eur plus ponuku na bojové vrtuľníky ze zvýhodnených podmienok. Ak je to myslené takto, tak to nie je návrh seriózneho politika, snažiaceho sa hospodárne narábať s majetkom štátu, ale trucpodnik malého dieťaťa, aby tie lietadlá nešli na Ukrajinu. Bohužiaľ, vyplateniu kompenzácie zabránil Orbán, blokujúci tieto financie, a ponuka na Vajpre sa odmietla. Mimochodom, zmena výšky zľavy na ne nastala až po zmene vládnej garnitúry, čo o niečom vypovedá. Blaha a protesty proti obranej dohode sú asi dostatočným dôvodom, prečo sa tak Washington rozhodol a prečo Kaliňákovi nedal už tak výhodné podmienky. Hoď v novej ponuke sa namiesto rakiet Hellfire objavovali rakety APKVS, čo je pre budovanie protidronovej obrany ďaleko výhodnejšie, pretože práve tieto rakety sa v pomere cena výkon ukazujú ako najefektívnejšia zbraň k likvidácii dronov. Práve UAVčka totižto predstavujú pre bezpečnosť jadrových elektrární, pán premiér, v súčasnosti asi jednu z najväčších hrozieb. Proti ním systémy ako S-300 či Barak MX moc toho teda nezmôžu. Aj keď ju budeme ignorovať, ale zameriame sa len na balistické rakety a strely s prochou dráhou letu, tak krajina
nemala zabezpečenú ale obranu oboch jadrových elektrární súčasne. Maximálny dosah slovenskej verzie S-300 bol totiž to len 75 km proti vzdušným cieľom, no proti balistickým raketám sa odhadoval na asi 35. Krajina tak bola schopná pokryť efektívne len jednu jedinú elektráreň. O ďalších strategicky dôležitých objektoch už nemohlo byť ani reči, nehovoriac o malom počte rakiet. Len o 45 kusoch, ktorým technická životnosť skončila už v roku 2016. Technická životnosť sa dá samozrejme predĺžiť, no je to docela nákladný proces. Preto Slovensko od neho upustilo. Tak malom počte raket sa to jednoducho nevyplatilo. Je samozrejme možné použiť aj raketu po technickej životnosti, no to je riskantné, ako pre vojakov, tak civilistov, no hlavne sa znižuje pravdepodobnosť zasiahnutia cieľa. Preto sa človek čuduje, ako mohol premiér povedať toto. Ocitli, lebo nemali sme S-300, to je systém protivzdušnej ochrany, nemali sme lietadlá a vás vôbec netrápilo, že atomové elektrárne v Mochovciach, v Jaslovských Bohuniciach, rafinéria Slovnaft v Bratislave, US Steel v Košiciach, obrovské fabriky, ktoré máme, zostali bez akejkoľvek ochrany. Lenže, ak budeme ignorovať znova balistické strely, ktoré MiG-29 nemajú šancu zostreliť, tak pri raketách s plochou dráhou letu teoreticky áno. Teoreticky preto, lebo kopírujú terén, čo im poskytuje vysokú mieru ochrany. Je zložité ich vôbec zachytiť. A v slovenských podmienkach členitého terénu sú v istý moment prakticky neviditeľné. Ak by ich radary ale zachytili aj včas, tak slovenské MiG-29 by ich vďaka svojmu radaru mali problém pravdepodobne uzamknúť ako cieľ pre svoje rakety. Nepomáha tomu samozrejme ani slovenský terén. Mimochodom, tie raketky od roku 2019 ani nepoužívali, lebo im skončila znovu technická životnosť. Použitie na lietadle by bolo nebezpečné. Práve v Nórsku tento problém riešili pri starých MREMoch. Tie už nemohli bezpečne používať na F-16, no mali ich v skladoch dosť a krajinu stáli obrovské peniaze a ich bezpečné zničenie je nákladný proces. Využitie ale pre ne našli pri vývoji novej PVOčky NASAMS, ktorú uspôsobili tak, aby mohla využívať aj rakety, ktoré sú nevhodné na bezpečnú prevádzku na F-16. Rakety AMRAAM tak dostali druhý život a ich využitie sa predĺžilo ešte o ďalších pár rokov. Použiť palubný kanón k eliminácii rakiet s plochou dráhou letu je nielen náročné, ale aj nebezpečné. Prípadná explózia a strely totiž to môže zničiť aj samotnú stíhačku. Mimochodom, tento problém riešila aj RAF pri ničení nemeckých V1, ktoré sú predchodcami rakiet s plochou dráhou letu. Jej explózia totižto často poškodila aj stroj, ktorý ju zostrelil, ak stíhač zle odhadol vzdialenosť. Mohlo sa mu to stať aj osudné. Než budeme vo videu pokračovať, chcel by som poďakovať svojim podporovateľom na platforme Hero a členom na YouTube za ich pretrvávajúcu podporu. Veľmi si to vážim a budem rád, ak sa k ním pridáte aj vy. No veľmi podporujete kanál aj vychválením tohto videa v mobilnej aplikácii, no a my poďme späť k videu. Ešte tu jeden problém, ktorý sme tu nespomenuli, a to reakčný čas. Matúš Šutaj Eštok napríklad v teatri tvrdil toto. Tu zaletela jedna raketa, napríklad na našu jadrovú elektráreň. Vyriešil by to systém S-300. Lenže na to, aby S-300 mohla zasiahnuť v takejto situácii, musela by sa nachádzať v palebnom postavení a očakávať útok. Ak by sa raketa či strela detekovala okamžite pri narušení hraníc, tak protiraketová brigáda z Nitry by nedokázala zaujať palebné postavenie včas na obranu ani jednej elektrárny. O obrane US Steel Košice či letisku Sliac sa už baviť fakt nemusíme, pretože sa nedokáže teleportovať. Bohužiaľ ani S-300, ani MiG-29 už nemali prakticky žiadny prínos k obrane štátu. To je hrozné zistenie, o ktorom sme sa paradoxne v plnej miere dozvedeli vďaka vypuknutiu vojny na Ukrajine. Keby sa Slovensko nerozhodlo ju vojensky podporiť, tento stav by sa pravdepodobne podarilo utajiť. Z konania Naďa v úrade ministra obrany v prvých rokoch je pravdepodobné, že sa v záujme reputácie Slovenska rozhodol kryť tento žalostný stav, no zjednať urýchlenú nápravu. Do toho stavu totižto vojsko dovedli práve vlády Smeru. Oni odkladali náhradu MiG-29 viac ako dekádu, či aspoň zabezpečenie ich plnohodnotnej prevádzky.
Však abonentská zmluva značne obmedzovala prevádzky schopnosť strojov. Tie nikdy neboli pripravené na nasadenie v klasickej vojne a piloti disponovali len základným výcvikom. Na žalostný stav S-300 už upozorňoval aj smerácky minister obrany Glváč v roku 2013. Postavil sa jasne, buď za potrebujú čo najskôr nahradiť, alebo ju zmodernizovať. Namiesto financií na jej náhradu či modernizáciu sa ale dočkal zníženia rozpočtu ministerstva obrany. Mimochodom, správy o problémoch prevádzky začali presakovať na verejnosť už v roku 2011. Tak o čom sa tu pán premiér a ďalší kritici Naďa, ktorý tzv. Odzbrojil Slovensko, vôbec bavíme? Iste, môžete namietať, že ich krajina mohla lepšie zhodnotiť predajom, ako to robil Tibor Gašpar na tlačovke, keď sa pýtal. Pýtam sa, prečo sme nemohli zhodnotiť túto techniku, ktorá ohrozila obrany schopnosť Slovenska, aj my. Prečo sme ju museli darovať? A keď nie Ukrajine, ktorá mohla a nemohla mať v tom čase dostatočné finančné prostriedky, tak sme mohli osloviť množstvo iných krajín, ktoré stále používajú MiG-29 alebo všetky tie systémy, o ktorých sa tu bavím. Pretože kto by tieto systémy sakra kúpil? V rámci NATO MiG-29 využíva už len Poľsko a Bulharsko. Prvá ich nahradzuje juhokorejskými FA-50 a druhá F-16 blok 70-72. Ani jedna z nich by nemala o ne záujem, ani zadarmo. Dobre, možno na náhradné diely. Ale zadarmo, rozhodne by ich nekúpila. V Európe ich využíva ešte Srbsko. To však v roku 2023 uvažovalo o ich náhrade. Záujem o ne by nemalo. Znova, opäť, možno zadarmo ako zdroj náhradných dielov. A mimochodom, zvolilo si ako náhradu 29 francúzske Dassault Rafale, nie ruské stroje. Medzi ďalšie krajiny, ktoré prevádzkujú v Európe MiG-29, ešte patrí Bielorusko a Rusko. Bielorusko sa ich ale tiež zbavuje. O Rusku sa baviť asi nemusíme. Všetci vieme prečo. Mimo Európu ich síce využíva ešte mnoho krajín, no väčšina z nich plánuje tieto stroje vyradiť a záujem kúpiť ich by nemali, či dokonca ich prevádzkujú len papierovo a v realite pravdepodobne nerietajú, ako napríklad v Jemene. Alžírsko a Egypt síce kúpili v posledných rokoch nové MiG-29, ale ide o verziu M/M2, teda hĺbkovú modernizáciu, niečo ako slovenské F-16 vo verzii Block 72. Ide o novovýrobu. India kúpila verziu zase pre lietadlové lode. Opäť pochádzajú z novovýroby. Nie sú kompatibilné s našimi MiG-29. Sú to hĺbkovo modernizované stroje. Podobne ako nemôžete porovnávať F-16 vo verzii Block 70-72 s F-16 prvých výrobných sérií z prelomu 70. a 80. rokov. To sú odlišné stroje. Pri S-300 je to podobné. Staršiu verziu bez zásob raket by bolo fakticky nemožné predať. Napríklad aj Grécko, využívajúce staršiu verziu PMU-1, by o ňu nemalo záujem. Okrem toho, že grécka verzia je iná než tá slovenská. Pôvodne Grécko samo chcelo S-300 poslať na Ukrajinu, ale výmenou za Patriot z USA. No nakoniec pre klesajúci záujem Kieva o staršie typy sovietskej techniky z toho zišlo. Pretože Atény z jej prevádzku ale aj tak nepočítajú, objavili sa správy o jej presune do Arménska. Samotná Ukrajina len tak mimochodom stráca záujem o sovietské typy výzbroje, pretože má v hľadáčiku modernejšie a progresívnejšie systémy. Spojeným štátom táto výmena Patriot za S-300 neprišla adekvátna, preto jej realizáciu odkladali, než z toho úplne zišlo. Pre Washington bolo totižto efektívnejšie poslať Ukrajine priamo Patriot, poskytujúci vyššiu efektivitu pri budovaní protivzdušnej obrany, než stará S-300 z Grécka. O kuboch či BVP jednočkách už nemá zmysel sa ani baviť. Získať aj staršie Leopardy 2 za BVP jednočky je veľmi dobrý obchod. Samozrejme, bolo by lepšie získať finančnú kompenzáciu na miesto 2 a 4, lebo Berlín takto rozhodoval o budúcnosti tankového vojska za Bratislavu, čo som hovoril asi 3 roky dozadu vo videu. No mohlo by to byť v pomere cena-výkon, ale na druhej strane asi najlepšie riešenie. Ak by poskytol nať Ukrajine aj T-72 výmenou za ďalšie Leo 2 a 4, bolo by to stále lepšie riešenie. Z Leo 2 a 4 sa totiž to dá v prípade nutnosti urobiť tzv. Flakpanzer, určený k likvidáciou dronov výmenou veže. No a tanky si môžeme vybrať iné. Bohužiaľ Kaliňák tankové vojsko v klasickej podobe pravdepodobne zruší. Nepochopenie ale stále panuje aj pri hodnote darovanej techniky, či skôr poskytnutej.
Hovorí sa totiž o stovkách miliónov, ako tvrdí Melicher. Tvrdenie prokurátora, ktorý tvrdí, že darovaný majetok už nemal pre Slovenskú republiku žiadnu hodnotu. Samotné MIGy, stíhačky a systém protizdušnej obrany KUB mali hodnotu v tom čase približne 0,5 miliardy eur. Lenže, ako som už hovoril v jednom staršom videu, ide len o účtovnú hodnotu, nie reálnu. To, že vám niekto ocení auto na istú sumu, neznamená, že ho za ňu aj predáte. Ak by minister Naď neposlal na Ukrajinu MIGy, boli by odstavené niekde na okraji sliackého letiska a munícia by ležala v sklade. Každým rokom by strácali na hodnote a nakoniec by skončili v šrote či v múzeu. Ministerstvo, a teda aj vy, daňoví poplatníci, by ste museli navyše zaplatiť za bezpečnú likvidáciu nepoužitej munície. Štátna pokladnica by z tých 500 miliónov nevidela ani cent, bola by ešte v mínuse. Chápete, v čom je problém správy NKÚ? Aby sme však samozrejme boli férovi, Remeta skutočne prehnal svoje slová, keď tvrdil, že darovaná technika mala takmer nulovú hodnotu. Pre Slovensko to síce fakticky pravda bola, lebo technika bola nepoužiteľná v našich podmienkach, ale Ukrajina ju vedela ešte využiť, lebo mala pre ňu vybudovaný ekosystém pilotov, technikov, náhradné diely a hlavne know-how, o ktorom sa Slovensku mohlo len snívať. Ukrajina totižto zdedila veľkú časť priemyslu po Sovietskom zväze. Navyše, ako krajina vo vojenskom konflikte si mohla dovoliť riešiť opravy na kolene a využívať techniku pochybnej kvality s vyšším rizikom pre obsluhu aj civilistov. To si Slovensko dovoliť nemohlo a nemôže, pretože sa naskytla príležitosť zbaviť sa staršej techniky a ešte za ňu získať finančné či materiálne kompenzácie spojené so získaním politického kapitálu. Každý vlastenecký politik by postupoval rovnako. Vojenskú techniku totiž to nie je ľahké speňažiť. Isté, dáketo sovietské Bčko či Tčko po dôkladnej demilitarizácii si civilný zákazník môže kúpiť za pár desiatok tisíc eur, možno len tisícok. No to rozhodne neplatí o MiG-29 alebo S-300. Paralela, ktorú spravil Tibor Gašpar, je nehodná jeho postavenie. Pre laikov pochopiteľné, ak vyradí polícia motorové vozidla, tak idú na nejakú burzu a snaží si ich zhodnotiť ešte v prospech štátu nejakým predaním. Stíhačka nie je stará policajná fábka. Tu takto nezhodnotíte. A ich tých 30 BVP jedničiek, ak by sa predalo civilným zákazníkom, tak zisky z tohto predaja by pravdepodobne nedokázali pokryť náklady na kúpu ani jedného Leopardu 2 a 4, nie to 15. Takáto chyba v uvažovaní ale viedla ich k nešťastnej komparácii s Miroslavom Sujom z Hnutia Republika, odsúdeného za nehospodárne nakladanie so štátnym majetkom, o čom hovoril Gľuk na tlačov. Pán bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Republika, pán poslanec Suja, je tuším prvostupňovo odsúdený za to, že za 1 euro daroval techniku rozbitú, nejaké možno traktory, nejaké dodávky, nejakú techniku na údržbu zimných ciest. Aj keď tá technika je šrot, nikto ju nechcel ani zadarmo, ale napriek tomu sa rozhodol podať obžalobu, pretože mohol ju samosprávny kraj Banská Bystrica predať ako šrot. Technike starej, absolútne bežnej, civilnej ho zaujímal šrot, ale keby to už aj bol šrot, tak sa asi zhodneme na tom, že tá váha, obrovská váha vojenskej techniky a použitie drahých a vzácnych kovov má obrovskú hodnotu, aj keby sa ju rozhodol pán Naď predať ako šrot. Takže nemôžeme súhlasiť s tým, že nevznikla škoda. Tej poznámke o drahých kovov sa radšej nebudem venovať, lebo ma len napadajú vtipy, ktoré na platforme YouTube asi nie sú publikovateľné a súvisia s ničím ako Digmúre. Nemôžete porovnávať miešačku, ktorú skutočne predajom na štro dokážete asi zhodnotiť lepšie než predajom za 1 euro. No túto analógiu logicky nemôžete použiť na MiG-29 a už vôbec nie na S-300 či Kuby. To chce zdravý sedliacky rozum, aby ste to chápali, alebo aspoň menej uvažovať v propagandistickom zajati. Bohužiaľ, Smer a ďalšie strany si na tom spravili kampaň. Oklamali voličov, ktorí chcú ale výsledky. Tie im však nie sú schopní politici dnešných vládnych strán dodať a hľadajú tak únikové cesty, ako napríklad v tomto tvrdení. Ale aktívne sa mu darí znižovať dôveru občanov v právny štát a fungovanie inštitúcií.
Predseda najsilnejšej opozičnej strany na Slovensku mal predvčerom tlačovú konferenciu, pán generálny prokurátor. Mám pocit, že z generálnej prokuratúry sa stáva najsilnejšia opozičná strana. Mimochodom, aj Kaliňák dokázal hovoriť nepravdivé tvrdenia, schopné vyvrátiť za pár minút hľadania na internete. A čo je o mnoho závažnejší fakt v tomto prípade, platí, že nepozrel si ostatné štáty, že žiadna iná krajina nedarovala svoje systémy protivzdušnej obrany z aktívnej služby. To je proste fakt. Tak S-300, ako aj MIGy boli v aktívnej službe. Lenže z aktívnej služby poslali protivzdušné systémy napríklad Spojené štáty, Nórsko, Rumunsko, Itálie, Francie či Nemecko. Posledná menovaná dokonca hneď 1/3 svojich kapacít. Na rozdiel od Slovenska šlo ale o moderné systémy pripravené k okamžitému nasadeniu. Ja som osobne dosť zúfalý z neschopnosti ľudí v chápaní rozdielu medzi účtovnou cenou a reálnou hodnotou. Však ak vám znalec ocení nehnuteľnosť na 100 000 eur, no je veľmi žiadaná, tak ju bez problémov predáte aj za 150 000. Aj keď podľa odborníka a znalca je reálna hodnota o 1/3 nižšia. Ponuka a dopyt je základné ekonomické pravidlo, no v prostredí vojenskej techniky je trh extrémne obmedzený. No a naopak, ak nehnuteľnosť, ktorá má 100 000 a nachádza sa v takej horšej lokalite, tak ju nemusíte predať ani za 20 000. Chápete? V čom je ten problém? Už dúfam. Spor medzi dnešnou vládou a opozíciou ohľadom obrany schopnosti Slovenska by sa tak dala asi zhrnúť do jednej otázky. Čo je skutočná obrany schopnosť štátu a čo je len jej ilúzia? V roku 2022 Slovensko disponovalo skoro celou letkou MiG-29, ale letuschopný bol v lepšom prípade len jeden roj. V posledných mesiacoch k okamžitému štartu bol údajne pripravený len jeden stroj, vyzbrojený navyše len palubným kanónom. To nestačilo ani na plnohodnotný air policing. Protivzdušnú obranu na zemi zabezpečovala S-300, schopná efektívne pokryť len jeden významný objekt s raketami niekoľko rokov po technickej životnosti. Nehovoriac o tom, že pravdepodobne nemala ani dostatok raket na naplnenie všetkých odpaľovacích zariadení, takže by len zvládla možno jednu salvu. Väčšina systémov KUB krajine ostala, no ich bojová hodnota je stále sporná. To sa ukazuje aj na Ukrajine, pretože tieto systémy majú stále väčší problém obstáť proti najmodernejším hrozbám. Preto, znova opakujem, Ukrajina o ne už stráca záujem. Predaj tejto techniky, kam ešte môžem pridať aj tie BVP jedničky nešťastné, bol fakticky nereálny. Prípadne by predstavoval len zlomok súm, uvádzaných napríklad v správe NKU. Pri niektorých typoch by sa krajina dostala skôr do červených čísel, pretože by musela zaplatiť za bezpečnú likvidáciu. Za darovanú či skôr poskytnutú techniku Slovensko získalo nemalé kompenzácie, vojenskú techniku a silný politický kapitál. Ten bohužiaľ trestuhodne ale zahodilo. A keď hovorím o poskytnutej techniky, hovorím to pretože skutočný dar je vtedy, ak za to nič nedostanete späť. To znamená, Slovensko by dalo MiG-29 na Ukrajinu, ale nič by za to nedostalo, čo nie je pravda. To by bol dar. Slovensko okrem S-300 asi takto nič na Ukrajinu neposlalo. Naratív o odzbrojení sa neopiera o realitu, ale o politickú kampaň. Stav ozbrojených síl nie je výsledkom rozhodnutia vlád z rokov 2020 až 2023, ale vlád predchádzajúcich. Práve tie priviedli MiG-29, S-300, respektíve protivzdušnú obranu štátu, pozemné sily do faktickej nebojaschopnosti. Za žalostný stav armády v skutočnosti môžu väčšinou práve ľudia a strany, ktorí dnes najhlasnejšie hovoria o tzv. Odzbrojení Slovenska. No a samozrejme o vlastníckych hodnotách. Bohužiaľ, sa k ich obhajobe pripojil aj môj mladícky vzor politického analytika Jan Baránek. Kde máme vlastnú obranu nášho vzdušného priestoru? A to naozaj bol šrot, tie MiG-29? Ja si veľmi dobre si pamätám, to bolo za Dzurindovej vlády, keď Dzurinda bol dohadovať s Putinom deblokácie a keď sa tie MiGy, podľa vás šroty, keď sa tie MiGy modernizovali na štandardy NATO.
A tie MIGy, ktoré ten protopl daroval tým Ukrajincom, boli už takto nastavené na tento typ velenia. Ja som písal vtedy na zákazku pre, nebudem hovoriť pre koho, už bohužiaľ nežije, jednu analýzu toho. Teda zo zdrojov, ktoré vtedy boli k dispozícii, samozrejme. Takže veľmi dobre viem, o čo ide. To neboli žiadne šroty, ale jak ten Pablb z mimovládky môže tu vyprávať, že to boli šroty. Asi mu to nejaký iný Pablb v zelenej uniforme s vygumovanou hlavou tam nahúčal. Mimochodom, tie MIGy prišli za Mečiarových vlád, nie za Dzurindových. A bol dlhodobý problém s ich prevádzkou, o čom sa písalo aj v roku 2013. O tej modernizácii sme sa bavili. No a ten človek v zelenej uniforme by mal predsa vedieť najlepšie o schopnostiach stíhačiek. Hoc áno, je neraz názor vojakov nezohľadnený v plnej miere, lebo sú tu záujmy štát, napríklad záujem o vojakov získať istý typ vojenskej techniky. No z ekonomických, hospodárskych a geopolitických dôvodov sa zvolí iný. To, že Baránek hovorí pravdepodobne o roku 2000 a porovnáva to s rokom 2022, to je totálne mimo, čo nechápem, ako človek s jeho vedomostiami a jeho inteligenciou mohol povedať. Lebo áno, v tej dobe boli MiG-29 naozaj dobré stroje, konkurencieschopné a možno i jedni z najlepších na svete. Ale dnes to už rozhodne neplatí. Podobne ako F-16, ktoré dostala Ukrajina. V roku 2000 to boli moderné, výkonné, dobré stroje. No dnes sa už považujú za zastaralé a štáty ich vyradzujú zo služby. Bohužiaľ, ale Baránek sa už dostáva do hodne nebezpečných konšpiračných vôd o Pizzagate a podobných veciach, o čom sa tu ale nejdem baviť. To je téma na samostatné video. Ak má mať debata o darovanej, respektíve poskytnutej technike Ukrajine a stave slovenskej armády nejaký zmysel, mala by sa konečne prestať točiť okolo mýtov, ale opierať sa o realitu. No a než skončíme, vypočujte si prosím premiéra Slovenska v sobotných dialógoch. Za mňa je totižto takto arogantný a agresívny spôsob komunikácie už ďaleko za čiarou priateľného. Vidím tom čiastočne seba v mojich detských časoch, pristihnutého pri klamstve, zúfalo sa snažiaci presvedčiť okolie, že som hovoril pravdu. A prosím, neobvinujte ma, že tu chcem robiť propagandu demokratom a obhajujem Naďa. Za mňa demokrati sa už posúvajú do extrému a za chvíľu za mňa začnú byť dosť nepriateľní, pretože sú tak trošku na hrane niekedy radikalizmu, extrémizmu na základe ich vyjadrení. Je to už docela problematická strana, ak by sa s ňou začala zaoberať polícia. Asi by som sa tomu nedivil vzhľadom na výroky Naďa, jo? Takže ja osobne k nemu mám rezervovaný postup. Nehovoriac o výbere JLTV, vozidlách 4x4 namiesto slovenských a tak podobne. Ale k tomu sa nejdem vyjadrovať, o tom mám tiež samostatné video. Neskončíme ale definitívne toto video, chcel by som poďakovať svojim podporovateľom na platforme Hero a členom na YouTube za ich pretrvávajúcu podporu, veľmi si toho vážim a budem rád, ak sa k ním pridáte aj vy. No zaručene kanál podporíte aj lajkom, zdieľaním, komentovaním alebo vychválením v mobilnej aplikácii. Pre dnešok to bude už definitívne všetko a ja vám prajem krásny zvyšok dňa alebo noci.